SPIN je vlastne to, čo samotné označenie SPIN naznačuje, alebo znamená, teda nie tá skratka, ale plné znenie, a to systém podnikových informácií. Ide teda o komplexné ERP riešenie pre stredne veľké a veľké spoločnosti, ktoré má za cieľ nielen riešiť účtovnú, ekonomickú a podnikovú agendu, ale kompletné riadenie procesov skrze celú firmu. Ide teda o softwarové riešenie, ktoré má pomôcť týmto firmám rásť a rozvíjať sa. Tých benefitov alebo vlastností, ktoré reprezentujú tento systém, je naozaj veľa. Tá, ktorá určite stojí za zmienku, je komplexnosť, stabilita a tradícia. Tak samotného systému, ale napríklad aj výrobcu Asseco Solutions, z minulosti známy ako Datalog, ktorý každoročne obhajuje prvé priečky v oblasti najväčších výrobcov ERP systémov v Čechách a na Slovensku. Čo sa týka tradície samotného informačného systému SPIN, tá je dokazovaná tisíckami spokojných používateľov, ktorí používajú tento informačný systém do dnešnej doby počas posledných rokov. Z ďalších veľmi zaujímavých vlastností, ktoré stoja za zmienku, je multiodvetvovosť. Riešenie je dostatočne univerzálne na to, aby sme ho vedeli nasadiť rôznym typom zákazníkov, ale zase vychádzame veľmi v ústretí aj samotným špecifikám týchto odvetví. Voláme to odvetvové riešenia, ktoré obsahujú špecifické funkčnosti pre riešenie jednotlivých branží alebo odvetví, tak aby ten systém vedel byť čo najviac prispôsobený. Segment stredne malých a stredne veľkých a veľkých spoločností zároveň je veľmi náročný na integráciu týchto systémov a častokrát na prispôsobenie, čiže takisto systém je vysoko parametrizovateľný, tak aby sme vedeli tento systém prispôsobiť potrebám a zaužívaným zvyklostiam v jednotlivých spoločnostiach. Z ďalších zaujímavých funkčností by mohla byť spomenutá veľmi zvláštna funkčnosť multitenancy. Čo pod ňou rozumieme, je v zásade osobitne špecializovaná podpora pre spoločnosti, ktoré účtujú alebo vedú ekonomickú účtovnú agendu viacerým spoločnosťam. Typicky je to napríklad pri spracovávaní agendy s dcérským spoločnostiam a tak ďalej. Na záver možno ešte, čo by som spomenul, je osobitné riešenie pre výrobárske podniky, čiže nielen riešenie základných a pokročilých procesov obchodných a službových riešení nájdeme v SPINe, ale podobne aj riešenie pokročilých procesov výrobárskych spoločností, ktoré takisto majú svoje veľké špecifika. Tak ako som vravel, SPIN je tradičný a stabilný systém na slovenskom a českom trhu. To nám však nedáva dôvod na to, aby sme zaspali na Vavrinoch. Práve naopak. Posledné roky investície do rozvoja tohto riešenia sú dôkazom toho, že sa vyvíjame smerom podpory týchto trendov a chceme prinášať našim zákazníkom nové moderné technológie a nové funkčnosti. Stelesnením tohto je nová generácia SPINov, označovaná ako SPIN 2, ktorou prinášame v poslednom období na trh a prinášame ich našim klientom. Funkčnosti alebo novinky, trendy, ktoré môžeme v nej nájsť, sú stovky vylepšení v oblasti dizajnu a ergonomie tohto systému. Máme pripravené nové moduly ako automatizovaná správa pohľadávok a záväzkov alebo komplexná agenda pre správu podnikovej pošty s integrovanými nástrojmi ako Hotjar a podobne. Samozrejme, nezabudli sme ani na manažérov v oblasti business intelligence nástrojov, ktoré im prinášajú dostatočné informácie, kvalitné informácie a pohodlným spôsobom, tak aby sme vedeli čo najlepšie podporovať ich rozhodnutia. Zároveň to, čo ešte môžem pripraviť, máme pripravené mnohé nástroje v oblasti manažerského vyhodnocovania dát, controllingu a pokročilej správy ekonomickej agendy. Jednou z osobitných noviniek, ktorú by som možno rád zdôraznil, je produkt eSPIN. Produkt, s ktorým máme dlhoročné pozitívne skúsenosti v oblasti verejnej správy a sme radi, že tento rok môžeme tento produkt priniesť aj našim klientom z oblasti komerčnej sféry. eSPIN je moderná webová aplikácia, ktorá umožňuje prácu s ERP systémom SPIN z prostredia webového prehliadača, konkrétne z prostredia webovej aplikácie. Týmto v zásade prinášame všetkým klientom SPIN možnosť pracovať s ich ERP systémom aj z mobilných zariadení, ako je napríklad tablet. Výhody, ktoré to má, sú napríklad výhody pre obchodníkov v teréne, ktorí vedia priamo v teréne zistiť stav vybavenosti objednávky alebo zaevidovať novú objednávku klienta, prípadne zistiť stav produktu na sklade. A pohodlne sa tým dajú takisto veľmi vyriešiť geograficky rozmiestnené pracoviská pobočky. Pokiaľ je potreba vybaviť tieto pracoviská prístupom k ERP systému, ktorý je uložený niekde v centrále, webová aplikácia je na to priam stvorená.
Nemenej dôležité sú takisto potreby manažérov a potreba ich mobility a rýchleho prístupu k informáciám, kde takisto eSpin im ponúka nástroje, ako pohodlne pristupovať k svojim dátam a zistiť všetky informácie, ktoré potrebujú. Za zmienku stojí takisto aj osobitný spôsob poskytovania tohto produktu, a to konkrétne formou služby. Klientom takto stačí po dohode s nami zaslať webovú adresu, kde prostredníctvom svojho mena, hesla priamo pristupujú k svojmu ERP systému a nepotrebujú si rozširovať žiadnu svoju infraštruktúru.